aby ste nakladali na taniere. Na rad prichádza udenie mesa, chytám do ruky tú zvláštnu pištol, ktorú som v živote nikdy nedržala. Musíš uvoľniť plyn a potom stlačiť. Tak a stlač. A stlač. Držať, drž, stlač a drž. Nedej pištol. Nech sa páči. Opatrne, ty kokos. Spúkni, potom spúkni to. Fúkni to. Táto pištol sa v mojich rukách stáva nebezpečnou zbraňou a tak nakoniec opalujem nielen svoje vlasy, ale takmer aj šéf kuchára Záhumenského. Modlím sa. 10, 9, 8, 7. Všetci amatérski kuchári varili v teste zručnosti to isté. Srnca zaúdeného na sene. Určite najviac fandím Razi, nakoľko pre mňa urobila prekrásne gesto, ktoré by som jej chcel nejako emocionálne veľmi opätovať. Mali ste hodinu na to, aby ste pripravili moju obľúbenú lahôdku. Som zvedavý, ako sa ma to podarilo. Ivan, Razia a Lenka, poďte k nám so svojimi taniermi dopredu. Lenka, som zvedavý na tvoju kópiu môjho jedla. Prečo si smutná? Plačeš? Pretože som to nestihla dať ten škoricový džus. On len na mňa pozerá tým jeho zvláštnym pohľadom a fakt neviem, čo mu ide hlavou. Ďakujem. Ďakujem. Až do tejto chvíle som si myslela, že zo súťaže odchádzam ja. No, keď sa pozerám na Razíne prepečené mäso a nedopečenú tekvicu, myslím, že moje šance stúpajú. Razia? No a Lenka, omačka. Jeden z elementov, ktorý chýbal. Ten recept, to jedlo nie je komplikované, ale ten balans chutí vytvára také krásne jedlo, že keď tam jeden element zoberieš, už to nie je ono. Myslím si, že chuťovo si spravila zo všetkých troch asi najlepšie to pyré, spravila si tú dyňu, spravila si to mäso. Čo s tebou? Lenka, choď na svoje stanovisko. Ja sa mi nedá. Lenka, prosím ťa, aspoň sa pohni, alebo sa usmej, alebo odkráčaj na svoje miesto. Avšak ja tam stojím a vôbec sa mi nedá hýpať a hlavou mi ide iba neskutočné šťastie, že postupujem.